V tomto videu si ukážeme, ako vstúpiť do prechodného registra SIBEM. Pre vstup do prechodného registra SIBEM je potrebné najprv kliknúť na odkaz, ktorý nájdete na webovej stránke Európskej komisie, alebo odkaz, ktorý obdržíte od nás v potvrdzovacom e-maile po registrácii. Následne budete presmerovaní na webovú stránku Where are you from, teda odkiaľ sa prihlasujete, kde vyberiete nasledovné možnosti. Aplikáciu SIBEM, krajinu Slovensko, vyberiete druh subjektu, hospodársky subjekt, ak ste dovozca, teda spoločnosť, ktorá doviezla tovar SIBEM, alebo colný zástupca, ak ste nepriamy colný zástupca iných dovozcov tovarov SIBEM. Typ ID vyberiete EORI a zadáte EORI vašej spoločnosti. Konajte vo vlastnom mene a poskytnete súhlas. Ak by ste sa prihlasovali ako zamestnanec hospodárskeho subjektu alebo nepriameho colného zástupcu, na ktorého bolo delegované povolenie na prístup, postup vyplnenia je mierne odlišný. Vyberiete druh subjektu zamestnanec, ako ID vyberiete EID a zadáte číslo vášho občianskeho preukazu, na základe ktorého sme vás registrovali. Vyberiete možnosť konám v mene tejto fyzickej právnickej osoby, teda daného hospodárskeho subjektu alebo colného zástupcu, ktorý na vás delegoval povolenie, a zadáte EORI tejto spoločnosti. Poskytnete súhlas a odošlete formulár. My teraz vstúpime do registra ako hospodársky subjekt, a teda vo vlastnom mene a na základe nášho EORI. Klikneme na odoslať a v druhom kroku je potrebné sa autentifikovať cez EU-login. Sem zadáte e-mailovú adresu alebo UID, pod ktorým ste sa registrovali do vášho účtu EU-login. Kliknete na Next, vyberiete metódu overovania heslo a zadáte vaše heslo do EU-loginu. Kliknete na Sign in alebo Enterom. A takto sme sa úspešne prihlásili do registra SIBEM. Čo robiť, ak sa vyskytnú problémy s prihlasovaním? Vtedy odporúčame, aby ste dôsledne skontrolovali jednotlivé kroky prihlasovania. Či používate správny odkaz, či vyberáte správny subjekt a príslušné možnosti a či sú vaše údaje, ako je EORI číslo občianskeho preukazu, či údaje EU-login správne. Ak problémy pretrvávajú, neváhajte nás kontaktovať na našej e-mailovej adrese sibem@enviro.go.sk. Pre rýchlejšie vyriešenie problému odporúčame tiež zaslať snímky obrazovky jednotlivých krokov prihlasovania. No a po úspešnom prihlásení môžete vyplniť a podať správu SIBEM v prechodnom registri. No a ako na to si ukážeme v ďalšom videu.